Ideme na Westwing adventný kalendár. Snažila som sa. Čakaj. Už to zhaslo. Mám tu svetielka a práve sa im vybila baterka, ale už nestíham ísť pre ďalšie svetielka, takže musíme to zvládnuť. Dúfam, že to ostrí. Na mňa je to všetko ostré. OK. Dobre, Westwing adventný kalendár. Ja by som vám ho aj zdvihla, ale on je taký ťažký, že ja som ho ani vlastne nevládala vyniesť z auta, keď mi prišiel. Takže mi s ním pomohol môj drahý manžel. Poďme sa rovno pustiť do toho unboxingu. Wow, tak toto tuším, že bude môcť byť aj vianočný darček. Nie len, že adventný kalendár, alebo teda adventný kalendár pre všetkých milovníkov interiérového dizajnu. Takže veľmi praktické, hej? Dobre, poďme to vybrať. Áno, mám pyžamové gate dole, lebo proste pohodlie, hej? Toto je doteraz najväčší unboxing, čo sme robili. Teda najväčší kalendár, čo sme odbaľovali podľa mňa na mojom kanáli. Viete čo? Ja to roztrhám. Ja to musím roztrhať spredu. Nemám to ako ináč robiť, ja to nezdvihnem. A naťahovať sa s tým nebudem. Takže pozrite sa, aký je obrovský, ideme na ňo. Cena tohto adventného kalendáru je 200 eur, takže je to naozaj prémium adventný kalendár. Je to za mňa darček kľudne z toho už len ako to vyzerá takto na úvod, ale dajte si pozor, fakt je to ťažké. Som zvedavá, čo tam bude. Nepozerala som si veľmi dopredu, iba akože náhľadovo som to takto preskrolovala a hneď som to zatvárala, lebo chcem sa nechať prekvapiť spolu s vami pri týchto unboxingoch. Čo sa mi na ňom páči hneď naprvu je tá grandióznosť. Očakávam, že to bude skôr doplnky do bytu a nejaké vianočné ozdoby. Ale uvidíme, uvidíme. Máme tu okienok. A počkajte, tu sú len... Nie, počkaj, 24, no nie sú tu všetky, takže je asi oboj strany. Jedno číslo je dokonca túto hore, tam je 21. OK, takže ho musíme otočiť. Wow! No čo, kde nájdem tú jednotku? Aha, tu je jednotka, mám to. Takto, asi to bude indy-vindy balené, čo aj dáva zmysel, lebo by sa to všetko rozbilo. A vyzerá, že toto bude nejaký svietnik, veľmi pekný, v takom tvare uzlíka, je taký drsný, naturálny. Dobre to začína a je celkom akože, má takú svoju váhu. Super. Ideme na číslo 2. Kokšie, ja si nechty vylámem, toto je taký silný kartón. Ó, to je až takéto dlhé. To budú sviečky, dámy a páni. Krásne, pozrite na to, také tie dlhikánske na stôl. Vyzerá to úplne prekrásne. Mám presne takýto svietnik, kde takéto sviečky budú pasovať. A určite by pasovali aj do tohoto svietnika. Značka je Broste Copenhagen. Číslo 3 je tu dolu. Yes! Čajík krásnej plechovej dozičke od Paper & Tea Winter Punch. Takže vianočný punč. Krásny je. Winter spices blended with beloved forest berries and dash of natural rum flavor. Takže ovocný čaj s vôňou rumu. Toto ma fakt teší. Toto bude môj vianočný punč. Pre tehotné. Strašne zle je tu ináč vidno, že kde sa tie okienka otvárajú. Musím to úplne že hmatať. Okej, štvorka je zase ďalšie velikánske okienko. Ja mám ináč takýto nástroj, to sú nožnice na lepenie mihalníc, ktoré tu používam na otváranie balíkov v tejto miestnosti vždy. Hrnčeky! Yes, vianočné hrnčeky, moje obľúbené. A aké krásne! Pozrite sa! Jej, toto je perfektné a sú rovno dva, takže si to môžete dať s vaším partnerom ráno, čajík alebo kávu. Výborná veľkosť. Zatiaľ som očarená z tohto adventného kalendáru. Peťka, je tuto také menšie v strede? Ó, to je len takéto malilinké niečo. Čo to bude? Ó, jej, tu už máme prvé vianočné ozdoby.
Je to asi ginko alebo 4 takéto listky. A e-mailo, to bude e-mailo, nie ginko. Takže 4 zlaté listky na stromček. Ináč napíšte mi do komentára, akú farebnú kombináciu plánujete pre váš stromček tento rok. Ja sa to snažím tak meniť, viac menej, ale už posledné roky ostávam... Nie, minulý rok sme mali vlastne červeno-bielý. Tento rok by som chcela možno, že bielo-zlatý. Aby som využila tie biele ozdoby, ale aby som tam doložila aj niečo, teda nejaké novinky, ale zase by som nemusela kupovať ozdoby na úplne celý stromček, tak si to takto obmieniam. Ale napíšte mi do komentárov vašu farebnú kombináciu tento rok. Šestka je tuto z tejto strany na kraji. Kalendár je, že z každej strany ho musíte mať prístupný. Prepáčte za tieto prehnané reakcie, ale vidím tú nálepku Villeroy & Boch. Wow. Tak, máme tu niečo od Villeroy. Ty kokso, akože brutál tento kalendár. A hlavne, keď by ste to nechceli dať, že ako veľmi štedrý darček jednému človeku, tak ten kalendár vlastne využijete tým, že tam sú tie veci indy-vindy zabalené v škatulkách, aj ako taký veľký kalendár, ktorý potom môžete vlastne rozdeliť do ďalších balíčkov. Ja mám veľmi rada ich porcelán, my máme od nich taniere. Do jedalenské normálne. Čo to je? Indy Windy, čierna vázička, viete, na taký coffee table stôl, na taký konferenčný stolík. Veľmi sofistikované. Taký čierny akcent za mňa. Nie som teda milovník tmavých interiérov, ale teda občas sa pýta nejak to trošku rozbiť, tie bledé farby. A niekedy taká čierna vázička vie byť práve dobrý spôsob, ako to urobiť. Takže krásna premium porcelánová váza od Villeroy & Boch. Nádherné. Máme 7. Myslíte, že už na opačnej strane? Že to mám pretočiť? Pretáčame. Nespadni! 7. Dobre, chvála Bohu, že to tu je. Wow, 7 je obrovské okienko. A nie, ono je len také dlhé. Ja som myslela, že je také široké. To je nejaká krásna škatulka značky Bahoma. Nepoznám tú značku. Je difúzer, vonný difúzer. Milujeme všakže Spirit of Christmas. Pozrite na to, aký je elegantný. Nádhera, nádhera. Cítim tam už trošku pomaranč, i keď je to zavreté ešte stále. Tieto paličky sú tam 4, ešte jedna je vzadu. Nádherné. Takže vianočný difúzer. Wow. OK, číslo 8. Moje obľúbené číslo. Ó, to bude niečo mekučké. Ó, tože je takto veľké. Aha. Čo to je? Obliečka. Obliečka 50x50 s týmito vianočnými lízankami Candy Canes. To pôjde dole na gauč, to sa mi bude aj hodiť na ten náš dočasný. Ideme ďalej. Jej, číslo 9 sú servítky. Môžete využiť pri nastieraní štedrej večere. Sú to luskáčiky. Desina, desina je tuto táto. Tu máme niečo od West Wing Collection, je to celkom ťažké. Yes, tieto som pozerala na e-shope, aké sú nádherné. Pozrite sa, to sú poháriky na vodu z fúkaného skla, ktoré majú v sebe tie lízanky vianočné. A sú tu dva. Prosím, nech mi toto deti nikdy nerozbijú. Pozrite sa, aké sú prenádherné. Do tohoto kľudne môžete naservírovať aj nejaký vianočný punč, alebo asi punč by sa mi najviac páčil s nejakým badiánom, s pomarančom, mandarinkou a proste tak pekne, viete, nejaké naranžované s jablčkami. Do toho možno ešte takto zapichnúť nejak škoricu, nech si tam pláva na vrchu a možno nejaké slamky, no veľmi krásne. Ideme na číslo 11. Chceli to urobiť asi také vzrušujúce, že stále musíte otvárať nejaké nové okienko, ale pre mňa by bolo jednoduchšie, keby sú najprv všetky na jednej strane a potom všetky na druhej strane.
ale to je úplný detail. O, toto budú ďalšie vianočné ozdoby. Jej, tieto sú veľmi krásne. Niektoré e-shopy majú proste taký svoj štýl, taký svoj vibe, že sú celé také fakt, že estetické. Na niektorých nájdete aj gíče, aj pekné veci, ale teda Westwing v mojich očiach patrí k takým tým estetickým a všetky aj tie ozdobky sú veľmi pekné, viem si predstaviť ich využiť. Sú to vlastne také tie harmonikové papierové ozdoby, ktoré vlastne rozložíte do kruhu a potom je tu ešte gulička, stromček a takéto tvary ďalšie, oválnejšie. Super, super, to bude pekne sa vynímať na stromčeku. Takže to bola koľkátka? 11. Ideme na 12. Zase musíme ísť naspäť. To sa nedá ani vybrať odtiaľ. Pozrite sa, to vyzerá, že to bude svietnik. Toto je milené. Takže toto je takýto krásny domček biely, ktorý bude nádherne svietiť, keď do neho dáte čajovú sviečku cez všetky tie okienka. Neviem, kam to vyložím, aby na to deti nedočiahli u nás doma. Ale možno až o 2 roky ho vyťahnem. A nie ešte tieto Vianoce, ale je prekrásny. Toto sú veci, ktoré ja môžem. Všetko so sviečkami spojené. Kto je tu nový, tak to o mne nevie. Kto je tu dlho, tak to už o mne dávno vie, že ja som sviečkomaniak. Dobre. Poďme ďalej, ideme na 13. Pán Boh pri nás. Znova niečo z Westwing Collection, už sa teším. Ináč, všimli ste si, že som tentokrát úplne vynechala sviečky? Po minulom raze? Požiar! Pretože nebudeme to riskovať, že sa nám chytí horieť tento adventný kalendár, ktorý je plný papierových škatuliek. To by bola celkom rošáda. Takže čo budeme mať v tejto škatulke? Znova to budú nejaké poháriky. Jedaj by som kľudne privítala ďalšie. Áno, sú to ďalšie tie lízankové. Znova 2 kusy. Aspoň budeme mať 4 proste. Stále to ešte nepokrýva počet členov našej rodiny, ale pokrýva to za chvíľu všetky naše deti. Takže 4 krásne poháriky. A viete, oni sú fakt celkom hrubé. Keď sa takto pozriete, že to sklo je také mohutné. Wow. Perfektné. Veľmi sa teším. 14. V 14. boli vianočné pohľadnice, set vianočných pohľadníc, jedno takéto autíčko, ktoré vezie stromček, tento dlhý pes, u nás sme mali na dedine u mojej starkej tohto psa, volali sme ho, že štrúdľa s mečom nad hlavou. Neviem, prečo vám to hovorím úplne zase random. A toto je krásne, to tu sú lyžiari a páriky prechádzajúce sa v zasneženom dni. No, roztomilé aj s obálkami. Takže môžete rovno posielať rodine. Wow, akože tento kalendár ja... Odpálilo mi dekel zatiaľ a sme ešte len na 14. číslo 15. Čo je to? To vyzerá tak pochybne toto. Ale to bude asi... Aha, áno, to bude takáto... Naturálna hviezda, no milé, krásne, škoda, že len jedna, už som veľmi rozmaznaná z tohto kalendára, vravím, škoda, že len jedna, ale toto sa bude pekne vynímať, to by som možno dala deťom na okno, to by sa mi páčilo a je to krásne, ako ono je to taký ten flis, asi sa volá tento materiál. Neviem, prečo mi to napadlo len teraz, dať vás troštili linku nižšie, aby ste to viac videli. Áno, pardon, to takto to mohlo byť od začiatku. V čísle 16 bola takáto knižka, ale to asi nebude knižka. Creating Memories. Yes, to sú syrové nože. To sú krásne syrové nože. Tak, toto je niečo, toto je nádherný darček. Dobre, akože oficiálne toto nie je adventný kalendár, ale zásoba darčekov za dobrú cenu z Westwingu. Takže toto je taký ten na plátky, čo urobí pekné hoblinky, krájací, no dva krájacie, jeden v jednom tvare, druhý v druhej. A toto bude krásne vyzerať, keď to položíte k nejakej takej veľkej syrovej naaranžovanej mise so šunkami, orieškami, hroznom. Wow. V
V čísle 17 máme znova niečo od tej istej značky Vinga. Ako boli aj tie nože, no som zvedavá, čo je tu. Možno znova niečo k tým syrom, vidíme. Je to takýto malý, podľa mňa pre dvoch, tanierik drevený na aranžovanie syrov, alebo teda nejakých orieškov, krekrov a pekných snackov. Takže super, máte sériu, môžete to darovať aj spolu s tými nožmi niekomu. To by bol podľa mňa veľmi premyslený pekný darček. Číslo 18 je... Ó, takýto krásny rámik. Wow, veľmi pekný. Tento som znova pozerala na e-shope, lebo by sa mi páčil do našej dolnej kúpeľne, kde teda všetko chcem ladiť skôr tak do strieborna. Majú aj jedno veľmi podobné zrkadlo na Westwingu, ktoré mám v košíku už dlhý čas. A snad sa k tomu teraz môžem odhodlať ho už objednať, lebo mám k nemu aj tento fotorámik. O, toto tuším, že bude nejaká sviečka. Uvidíme, či som sa trafila. Je to značka by Blomus Winter. A v zátvorke je vetiver napísané. Áno, je to sviečka, ale bolo k tomu ešte čosi tuto. Je, má ešte aj takýto vrchnáčik, ktorý potom keď horí, môžete dať dole pod sviečočku. Pekná. Toto nie je taká prvoplánová vianočná, žiadna škorica ani korenie, ale fakt akože skôr by som povedala, že to je taký vianočný les. Pekná. To som milo prekvapená, že sviečka bola až teraz. Čakala som, že tam tých sviečok bude oveľa, oveľa viac. Dobre, poďme, lebo toto video bude strašne dlhé, prepáčte, ale čo už, akože ten kalendár je proste taký zážitok celý. Máme tu značku Klaus Porto v nádhernej škatulke. Je, kúkajte na toto, to sú nádherné mydlá. Wow, tak toto je prekrásny darček. Krásne indivindy. Balené mydlá, všetky voňajú super. Krásne. Nádhera. Dobre, ja mám s týmto kalendárom vybavenú tak polku rodiny. Lebo už sme sa rozprávali viackrát, že si nebudeme dávať nejaké opulentné darčeky. Ale skôr akože tak držíme sa zase tak v rámci rozumných možností všetkých, lebo keď sa do toho narátajú všetky naše deti, tak už je tých darčekov celkom dosť pre každého. 21 je jediná tu hore. Au! Nech ty. Yes! Slamky! Máme tu slamky sklenené, prosím vás. Toto som si tak dlho chcela kúpiť, ale že to bolo také, že nebudem si kúpovať sklenené slamky, len jediné akože niekde na internete, lebo však prišlo mi to také zbytočné. Ale tuto vlastne, akože zbytočné, myslím z toho pohľadu, že len si objednávať slamky a zaplatiť poštovné k tým slamkám navyše. Ale tuto je to v tom adventnom kalendári, takže mám konečne krásne slamky sklenené. Chcem vám ich ukázať detailne, lebo sú s takým nádychom do syva. Je ich tu 6, aj s tou čistiacou kevkou. Výborné, výborné. A sú dosť široké, že aj na takú hustejšiu smoothie budú dobré, takže... Toto sa dosť teším. 22 je tuto na kraji znova. O, to by sa dá byť nejaké veľké okno. To je normálne, že oblok. Wow! Tak toto je, že na celú stranu. A je tu aj hneď obrázok už na tej škatuli. Krásna karafa. Od značky Saga Form. S takou drevenou guľvočkou na miesto víčka. Do tohoto moje ja kričí vnútorné Pauli, do toho by tak dobre vyzeralo červené víno alebo biele víno. Čak, ako sa to vraví, keď chcete dať dekantovať alebo prosím vás, poradte mi to slovo dole do komentárov. Keď chcete proste, aby víno sa rozvinulo, tak ho prelejete do karafy a potom ho podávate na stôl a nedávate, že ho rovno z chladničky a fľašu, lebo ono potrebuje nejaký čas na to, aby sa tak rozvoňalo a práve toto môže byť akože veľmi impozantný spôsob, ako servírovať víno. Wow, krásna, krásna, krásna. Nádhera. Prosím, Pauli, nerozbi si to hneď. Už len posledné dve okienka mi ostali. 23 je v takomto papieri nejaký šúľok. Ha, soľ. Pekná,
solnička aj s mlynčekom. Vidíte, také do kuchyne, mali sme tu vlastne len tie syry na tie nože na syr a tu jednu doštičku, ale máme tu ešte k tomu teda aj nejakú teda soľ. Fajn, super. Pekné. To pekne zase bude vyzerať tiež, keď to dáte na stôl, že keď niekto chce, nech si dosolí takouto peknou solničkou. 24, ideme do finále. Wow, to je niečo strašne veľké. To je fakt, že finále, grandiózne finále tohto grandiózneho adventného kalendára. Čo to bude? Takto zabalené. Myslíte, že to bude nejaký porcelán, keď je to takto vyzabaľované? Yeah. Oh, tak toto je ťažké. To je takáto prenádherná misa. Pozrite na to. Tá je prekrásna. Je to, že z reálneho kameňa, lebo je to strašne ťažké. A asi to bude nejaký mramor, alebo neviem, niečo takéto naturálne. Prenádherná. Napadlo mi, že tým, že sú tieto otvory, tak by to mohol byť aj popolník, ale prosím vás, nie. To je veľká škoda toto, z tohoto spraviť popolník. Ja by som to dala na chodbu, ako takú záchytnú misku, na kľúče od auta a také kľúče od bytu, ktoré proste len prídete, potrebujete za seba zhodiť pri dverách, na takom stoliku, v chodbičke za dverami. Takže toto je nádherné, prekrásne zakončenie tohto adventného kalendáru. Dobre, poďme si zhrnúť z tohoto dlhočizného unboxingu moje myšlienky. Westwing adventný kalendár, brutál, neľutujem teda tých 200 eur, ktoré som dala za tento adventný kalendár, lebo som si to kupovala samozrejme normálne z mojich peňazí. Tuto všade sú papiere rozhadzané, lebo tých škatuliek tam bolo teda požehnanie a neboli tu žiadne výplňové somarinky, hrnčeky, krásne poháriky, slámky, sviečky, karafy, taniere, vázičky, difúzery, čajík. Ja som očarená. Podľa mňa sa to oplatí naozaj si ho kúpiť. Nechávam ho predlinkovaný aj dolu pod videom. Ďakujem krásne, ak ste došli až do konca, nechajte mi vianočný stromček dole v komentároch. Vidíme sa v ďalšom vlogu alebo unboxingu. Plný počet má tento adventný kalendár a vyzerá, že tento rok ste vybrali veľmi dobre, lebo zatiaľ vlastne všetky adventné kalendáre, ktoré som tu teraz otvárala, boli tip-top, takže super. Ďakujem vám. Je to vaša zásluha. Majte sa krásne. Ahojte.